V jednej štúdii, štúdiou sme začali aj končíme, testovali, ako vplývajú dotyky na rozhodovanie človeka. Dotyky. V istom kníhkupectve sa zákazníkovi venovali tak, že sa mu jemne dotkli ramena. Títo zákazníci strávili v kníhkupectve oveľa viac času a kúpili si viac kníh, než tí, ktorých sa predavači pri tom predaji letmo nedotkli. Zaujímavé zistenie tiež prináša ďalší výskum. Muži, ktorí sa nenápadne a zľahka dotknú ženinho ramena, majú väčšiu šancu získať jej číslo. No. Ja, a toto musíme takto pred všetkými ľuďmi dávať tipy tým knihkupkyniam. Však teraz sa po mne budú vrhať, jak po údenom. Ja nakúpim aj Evitovky. Ja viem. No, neviem, ja môžem povedať svoje vlastné skúsenosti z vedeckých bádaní, keď som sa z vedeckých dôvodov samozrejme začal dotýkať ženy, aby som získal číslo. Áno. A viem, že prvá moja skúsenosť bola, takú mi tresla, že doteraz počuje na ľavé ucho slabšie a žiadne číslo nebolo. No veď. A druhýkrát, keď som to skúšala, tým už aj skončím, tak som získal číslo, ale bolo to číslo policajného spisu za obťažovanie. Tak ja prestal som s vedeckým bádaním. Inak to je také vágne číslo, lebo číslo, to môže byť aj iné číslo u ženy, že či dotykom získaš, nie len na mobil alebo na telefón. Topánky, ja tak myslím. No. Topánky som mala na mysli a tak, no. No tak. Maroš Kramár skúsil niečo iné ako rameno a bola z toho hamba, tak neviem. Či je to dobrý tip. Rudolfovo číslo tiež, ten zle dopadol, no. Neviem. Počkaj, mne... ktorého Rudolfa? Maroša sa keď Rudolfa, tak od neho by som číslo nechcel, to je nevyspytateľné. Teda. Že sa zastať musím toho Maroša, alebo letmo sa dotknúť, ako to... Mne by to teda neprekážalo. Ale... Mne napríklad prekáža, prečo tak ďaleko sedíte, hej, vy dvaja. Lebo v tejto chvíli by mohla byť malá demonstrácia. Lebo ty sa nás letmo dotýkaš tam za kulisy a my už sme ti čísla dali. Čo čísla? Tak je by len čísla, ale mne už v knižnici neostala žiadna knižka, čo nosí meník. Hlavne jedna sľubuje stále, no, to sľubuje. Ale one, na druhej strane ja zase mám pocit, že akože na obťažovanie... Na druhej strane, tak si povedal. Ešte ja to vôbec nepotrebujem. To nepotrebujem vôbec. Čo, daj pokoj, to na... Dobre, nepotrebujem to. No a čo? A... No. Poď. Ale... Nie, v prvom rade, akože treba si spomenúť, môžem tebe pozerať, že vlastne, že naozaj, že čo obťažovanie, akože dotýkať sa tam všelikoho v tých kníhkupectvách, ale mám pocit, že naozaj, že nechápem, že napríklad, že z čoho kníhkupectvá vôbec žijú, lebo však tam je všetko zadarmo. To je jediné miesto, kde ja si môžem zadarmo používať ich produkty. A ešte aj kávičku mi k tomu dajú. A minule som bol v nejakom kníhkupectve a chcel som nejakú knihu o konšpiračných teóriách. Nemali. Náhoda. Ale... Teraz hovorím iné, ako mám na papieroch, no, takže... Takže teraz to mi pokračuje, ja si zatiaľ pozbieram. Nie, tak... Viete čo, ja sa poradím... A ide, on úplne vážne ide. Čo? Čo, vtipne určite? Nie, ja nemám. Ja chcem povedať, že ono... je to treba vrátiť naspäť. Ja si myslím, že sme sa tak trošku... Počkaj, tie knižky? Nie. To by si tak mohla vrátiť, ale to chcem povedať, že trošku by sme mali vrátiť medzi nás ľudí takú tú... Tie, čo od teba dostala na Vianoce, treba vrátiť naspäť do knižnice. Treba vrátiť naspäť do knižnice. Nie, nič vám nevrátim. Ale to že... Tomáš musí vrátiť do knižnice, už mu písali. Áno, však to... To je jeho problém. Poď to mi. Že mali by sme vrátiť trošku takého, akože, medziľudského kontaktu naspäť medzi nás, lebo strašne sme sa už, ako keby, ja to nemám rád, ja niekedy vojdem do výťahu a hneď všetci sa tak akože, dobre, že sa nenatlačia na tú stenu, len aby sme sa akože nedotkli. Potom zistím, hej, že som prebaľoval decko a furt mám hovno na ruke, ale... To
Ono je to riskantné, lebo keď sa niekedy dotkneš niektorej ženy, ona sa potom cíti dotknutá. Počúvajte, no ja som si spomenula pri týchto dotykoch na pána Lasicu, aký bol rád, keby tu bola Oľa, tak boli sme obidve, pritom sa potešil, keď mal prvý ten dotykový telefón, taký bol rád a sme sa povedali, že však čove, to už má skoro každý, ono, že konečne aj on môže nadviazať intimnejší vzťah so svojím mobilom, tak ho týmto pozdravujem. Ale škoda, že sa to teda nedožil, lebo nejaký, že ten najnovší telefón o 30-40 rokov bude mať displej, ktorý sa bude dotýkať teba. Vážne? Mm-hmm. Tak to sa teším. To som nevedel. Milí priatelia, končíme. Už som to naznačila, že toto bola posledná téma. Ďakujeme vám za pozornosť, aj vám, milí diváci, aj vám, milí televízni diváci. Tešíme sa samozrejme na stretnutie s vami. Tento raz ale nie o týždeň, ale až o 2 týždne, lebo budúci štvrtok už sa rozbiehajú veľkonočné sviatky, tak vám naozaj zo srdca prajeme, aby ste ich mali pokojné, veselé a aby ste ich prežili najmä vy, ženy, dámy, dievčence, v zdraví. Takže opäť sa budeme vidieť a počuť o 2 týždne. Majte sa fajn.